Já vás tu vítám u dalšího videa z Ríšek z Envidžit a vítám vás u tretieho partu z našej série, už to dovolím si povedať momentálne, tak taká menšia séria epických eventov. Dneska tretí part, nachádzame sa na S26 na účte Omega Killer, postava od fanúška. 95 miliónov 600 hub môžeme preklikať, 240 level mák pre zmenu, takže budeme mať aj jednoho mága, výborne. Nebudú len sami Luci a Varovia. Takže nechal nám tu krásne veľa kamienkov, čož som za to veľmi rád. Umrkneme, čo máme v podzemku. Je tu Koma Commander, dobre. To bude celkom asi problém, ale tak vyskúšame to. Mrknem sa na tie itemy. Uvidíme, aké nám budú padať. Zbraň, no. Určite môžu byť asi lepšie, tak nebudem to zdržovať, už sa fakt na tento event teším. Je to pekná postavička, 173. pozícia na S26, to je výborná pozícia. Tak ideme na to, tak dúfam, že nám niečo popadá. Dobre, začali sme klasicky, bodkami. Výborne našťastí bodky. Bože. Tak poď. Dúfam, že to nebude posledné, čo si nám ukázal dneska. Niečo normálne. Chcelo by to nejakú zbraň, čo tu máme vlastne, to je zbraň na všechno. Zbraň na všechno není špatná, keď tam máme takéto podzemko, ale na takomto leveli už 200 plus už berete proste len epiky na 300 ty, skôr. Myslím si, že môžeme brať aj elíky. To je za goldy, dobré. To síce za goldy, ale inak je to špatné dosť. Do vecka si už dával. Mám mu zobrať aj okrídlený za houby, ale som si tým moc istý. Keď tak ho zoberieme niekedy na záver. Aspoň jeden teda. Keby náhodou padol nejaký. Ja tento zoberiem, pretože tu stejne nemáš krúžok. Ale potom budeme musieť nájsť krúžkové boty nejaké, určite. Double epic, ty kokos. Tak po triple epic! To je chrapuň, teraz padne za goldy. Ešte, že bol za goldy, ešte, že tá hra nie je taká hnusná. Pardon. Ešte, že tá hra nie je taká hnusná. Môžeme asi... Nechám to zatiaľ tam. Ešte, že nie je tá hra taká hnusná, že to nedala zahobiť. Takú volavku. Špinávu. Včeraku to celkom padalo, tak asi by sme mohli ostať tam. No, a štěstí. Prečo nie? Tak poď. Myslím si, že môžeme pôjde brať eličky. Tých goldov je tu fakt hromadne moc, tak... Aspoň nech má týpek nejaké zásoby. Mne to aj má sere, jak sa mi posúva stále naspäť. Tak čo nebude ani jeden... Jeden za goldy, ten okrydle nejak. Čo? No ale... No tak. Franto! Nebuď zlý. Sa nerobí kamarádom takto. Takto škaredo. Skúsim ten inventár nechať pre zmenu dole. Ne, aspoň sa ožereme zelíkmi, no. A teraz už ako fakt epic. Do peďu. Jedna. Dva. Tri. Štyri. A teraz. Šajze. Nevič. Strašne pomaly sa rozbiehajú tie eventy, ty kokos. Fakt strašne pomaličky. Neviem prečo. To už som hovoril asi v každom parte. Takýto pásek sa nám vôbec nehodí. Fakt. Už len na 300 tým. Šťastí, tento som potreboval na V7, ty brďo, ty chrapúň. Aby som mal full veľkonočný. Isto som zase stokrát povedal slovo vianočný, pretože som úplný debil slovo. To mi to strašne pletí, neviem prečo. Prečo takto škaredo nám hráš, prečo? Vysvetli mi jeden dôvod, prečo nám to takto škaredo hráš. No, to už je lepšie, to už je lepšie. Vymeníme staré za nové. Výborne. Ukáž, čo máš tu. Uj, František tu nemá nič. František koblíha. Tak
Pojď teraz tu zbraň. My jsme fakt potřebovali lepší. Kontakce s 1300. S mega giga čupr. Rozptýlom boty na 300. Tě jsme právě potřebovali úplně že mega moc. Paráda. Pojď Marek, co tu máš? Marek má horší. Počkat, jakou máme ty staty? 348, něco, co má najviac, největší tento noc, tak tam dám intu. Sem dám výdrž. Tak pojď. Tu vlastně potřebujeme, ježiš, ten by se nám fakt hodil, ten náhrdelník. Boxerko, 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 není dobrý, boxerko nie, boxerko nie. Ale jako no, začalo to trošku padat. Ale nie, že zase tak nějak moc extra. Padly nějaké double epiky, tak já ten jeden zoberem teda. Za tě houby, jako si chcel. Ale on jeden. Já to už by bylo fakt plýtvaně. Prstínok máme. Nebyl ani za goldy. Těliky, stále brať. Ty budeš mať tak do leta za chvíli, ty brďa. No, už sa k tomu blížiš. Prečo takto škare, bože, tam taký krúžok, tam úplne normálne, že... Že Craigazen, keby tam bol krúžok. Taká Hello Kitty, to by sa hodilo akurát. Tak čo? Zas nás necháš brať len elíky? A... Ne, ne, tak to nie, proste. Toto my nemáme radi. Ani jeden za goldy nebude ten okrydlenie. Posledných 10 hůb tu. Dober to! Tak nič. Jdeme zpět bojovat teda sem. Tam byl epic nějaký. Jsem si ho vůbec nevšiml. Tě uši, ale tak to je jedno. Tu máme stejně nový. Bude, potřebuješ asi nějako prefackat, kamarád můj, protože... To vidět, že asi máš nějaký problém. Brnko je pěkné sice, ale... Co ta zbraň? Taká to nějako, 1300, to by se úplně že mega hodilo. Akože nepadne ani jedna ta velkonočná, ale ta mi padla na každém účte skoro. Teda, myslím si, že na každém padla. Čo jsem zatiaľ mal možnost pretáčať, tak jako... O čo ti ide, mi povedz, vysvetli mi to. Rukavice napríklad, čo ty na to, brnko, rukavice. Pásoček, pásoček, pásoček. Pásoček by sme potrebovali veľmi moc. Či? Tak ne, ne tak ne či proste. Podal si, že nás bude hnevať, chrapun. Pojď tu zbraň. Že zbraň. Epic. Jsem z toho zase celý zdomílený. No tak. Kokos, je to za goldy, ale čo já si mám s tím? Akorát tak vytret prdel můžem. Čo má tuto šéfko? To má tiež prsten. 186. 300. 188. To dáme sem. To můžeme predať. Já mám z toho nějaké dobré pocity. Pojď. Už nám to dá, potřebujeme aspoň 100 do podzemka zkusit. Plsky. Plsky pos. Stačí podať plsky pos. Už je tu ušáček. Tu máme ti staty. Ještě by som dal jednu intovú. Úplne v pohode. Sem dáme intovú, sem dáme výdržovku. No, vidíš to, jaký si teraz feší. Ještě tu zbraň, poď. Neznáme bolest. Neznáme bolest. Známe?
Poď, prosím. Já si myslím, že jak nepadla na začátku ta zbraň, tak nepadne vůbec. Pojďme se pozrieť na to ujaro. Čo hovorí. Zkusíme pár takých německých. Do 200. A koľko? 9300 a 9000. Si myslím, že skôr nie. To je celkom dosť hard. Máš čo? 249. 156, kokos, to bolo tesné dnes. Dobre. Musíme nájsť tú zbraň, ty brňa. To by ma celkom mrzelo, pretože celkom ako... to popadalo. Ale bez tej zbrane by ma to dosť mrzelo, keby nepadla. Nemám zbraň, som chudák a potrebujem epickú zbraň. Sereš ty na mňa. Sereš ty na mňa. To je taký paznecht jeden. Lakomý, nemecký. Preto, lebo tu blikajú tie houbičky zase. Také riedke je to dosť, no jak. Moja sračka po ránu, ty brďa. Počkaj, už viem presne, čo mu tomu chýba, ja sa musím napiť. Teraz to pôjde, kúkaj na to. Peďu, prvá. Druhá. Šajze. Tretia. Čtvrtá. Piatá. Šiesta. Siedma. Osma. Deviatá. Teraz. Nič. Ani jednu jedinú zbraň, ty brďo, alebo čo? Som asi vyčerpal všetky limity v tom evente predtým, pretože točím všetky za sebou. Tam tých zbraní sme dostali, že fakt mega moc. Už táto helma je taká krásna, to mám najradšej za maga. Ale my už helmičku máme. Potrebujem len zbraničku. Buď hodný, daj nám zbraničku. Či? Možno, že keby sme mali zbran, tak by sme ho dali, ty kokos toho. Komandiera. Som čakal, že aspoň školačina sa ukáže, alebo niečo. Nejaké špatná, ale že sa ukáže aspoň. 240, keď to je ako normálne bežná vec! Fú, ty vole, tam je pekný rozdiel v tých statoch, ale ako... Nebo to je na 300 tyro, to je to. Wow! Intový kamienok, poď. Neznáme bolest. To dáme teda Markovi. Tu má nejakú kosu. Som si zlakol, že prečo má Marek lepšiu zbraň, a to bola vlastne horšia, lebo nemala krúžok. Odčarujeme veci. Goldy asi, naklikať nejaké staty. Poď to 8,5. Známe bolest. Vyklikám si moju myšku za 5 euro. Tak, to dáme na 48%. Poď, počkaj, tento Franta, to je ten silný, ten je mocný moc. Poď, ujo, strico. Ty ani zbraň nemáš, on nás dáva bez zbraní, to je jak ponižujúce. Krituj, Mojko. Mojko! Mojko teraz si mal dať krytá, ale... A nie ty. Zaber. Dobrý kryt aj ty. Musím aj teba pochváliť. Bez krytov to nepôjde. Poď kryt. Teraz už musí byť. Neverlaky. Musíme pár nemeckých.
Sám ho, hajzla. Ty také bujaré útoky to jsou, keď nedáme krytá vůbec, tyhle. Mám si kofol. Milionový kryt. Potom se zobudíme. Cipni ty egreš. To se takto robí. Ujovi. Prostě kryt. Krytuj. Druhý už musí být kryt. Jak může toho vádat tak krytovec? Často. Má 2000 štěstí na to bude. On prostě je větší level. Jo. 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 Co tu je? Rubián. Jako toho jsem dal na 249 za luka. Pozor. To jako nemáme šance dát. Tak já zkusím do 50. To je to. Tu jsme došli, pošli už. Počkat, vylepším ti pomocník. Pomocníčkou. Podzemko, ty bude. Tak pojďme. Pojďme na podzemku. Ej, Pocahontas. Poker Hontas, asi je špatně. Moc já nebereš teda. Poker Hontas, můžeš si tak Hontas, víš čo? Deutschland. Deutschland! Je to tam Deutschland? Deutschland. 300 pare. To je lepší, tam potom stand aj kamino. Nebo ti tam můžem dát růžový nějaký. Takzvaný buzi kamienok, žovičky. Zkusíme to ještě, pojď. Neznáme bolest. Strange up, ne? Jsi bol? Bol. Zajdeme sem. To byl ten menší level, že? Deutschland. Zkusíme ještě teda něče pretočit. Nějaké tak tu nechám 15 zub. Že stejně pod 15 už by to bylo zbytečné pretáčet. Pojď. Školačina. Školačina děvka. Jeden falošný. A teraz. A teraz. Teraz! Pojď! Že jsme to zvládli, ale... Samozřejmě počítá, dobré. Tak jsem rád, že jsem dal aspoň to jedno podzemko. Pretočili jsme všetko okrem. Toto nám nepadlo vůbec, ani pásek. Toto máš celkom nové ještě, ale taktiež by se to pretočilo. Plus jedna zbraň. A tak, dobrá zbraň, sice len jedna. Jako robil jsem, co se dalo, no. Tak snad budeš aspoň trošku spokojný. Díky moc jinak za podporu. Takže to by bylo ode mě úplně všetko. Určitě nezabudnite opět naházet nějaké lajky, komentovat, sdílet. No a už se těšit zase u nějakého epického eventu. Už to skoro. Tak zatím adios.